Milí diváci, v strede pracovného týždňa sme pre vás pripravili premiéru spravodajstva televízie Turiec a dnes vám ponúkame napríklad aj tieto témy. S Klabinským hradom sa nieslo posolstvo piesní Slovensku a svetu. V lokalite Bambusky sa vo veľkom s deťmi pracuje aj počas prázdnin. V slovenskom právne si pripomenuli 70. výročie futbalu. Prednedávnom sme boli svedkami veľmi milej udalosti. Primátora nášho mesta prišli navštíviť prví absolventi vôbec prvej vysokej školy v Martine. Páni a dámy dnes v úctyhodnom veku by pritom mohli ísť príkladom nám všetkým. Ako si zaspomínal jeden z hlavných organizátorov stretnutia, doktor Ivan Piliš, bolo to 12 rokov po vojne. Vtedy bolo veľmi málo učiteľov, hlavne v tých severných oblastiach Slovenska, na Orave či Kysuciach. Vtedajšia vláda sa rozhodla, že po vzore vtedajšieho sovietského vzoru založí pedagogický inštitút v Martine, keďže práve tu na Hostihore bola vhodná budova. A tak sa zrodili noví učitelia a hlavne začal sa písať príbeh ľudí, na ktorých sa pozeráte. Sme začali prvý ročník v roku 1957. Skončili sme o 2 roky, lebo to bola dvojročná škola a ináč to volali ako pokusný inštitút, lebo nevedeli, ako sa osvedčí. Ale po roku zistili, že výsledky boli vynikajúce, tak založili v celej Československej republike ďalších 11. Čiže potom už bolo na druhý rok 12 inštitútov v celej Československej republike. Ako ďalej s láskou spomínal Ivan Piliš, ich vtedajší kolektív bol vzorom družnosti a priateľstva. Hneď po skončení vysokej školy si povedali, že aby na seba nezabudli, budú sa stretávať so železnou pravidelnosťou každých 5 rokov. A ono im to vydržalo. V Martine sa totiž stretli po 11. raz, čo znamená po úctyhodných 60 rokoch od ukončenia štúdia. Aj keď síce 60 rokov z pohľadu večnosti je nič, ale 60 rokov z pohľadu konkrétneho života je strašne veľa. A ja som veľmi rád, že ste sa takto krásne a aj v takejto dobrej kondícii dožili tohto výročia. Prosili sme, aby nás prijal, pretože to bola aj pre Martin veľká udalosť, pretože tu vychovalo 57 učiteľov. A je zaujímavé, že ani nepamätám takú vysokú školu, že by z 57 poslucháčov, ktorí ukončili štúdium, 56 zostalo do dôchodku alebo do smrti. Len jeden išiel k armáde. Tak to bolo unikátne pre Martin. Tak sme mali radi svoje budúce učiteľské povolanie. Do zasadačky mestského úradu na stretnutie s primátorom, ale aj viceprimátorom mesta teda prišli samé vzácne osobnosti, ktoré celý svoj život zasvetili výchove, vzdelávaniu a pomoci iným. Bolo evidentné, že Jána Danka aj ako pedagóga toto stretnutie mimoriadne potešilo, zvlášť keď sa mohol počase stretnúť aj s niektorým zo svojich kolegov. A som profesorom pedagogiky a doktor vied z psychológie. Dodnes aktívny. A dodneska áno, učím na vysokej škole, okrem toho robím na európskych projektoch, najmä teraz, keď je taká nová filozofia, trend, inkluzívne školstvo, teda ako urobiť to, aby tie všetky deti, aj tie postihnuté, mohli sa dobre, kvalitne vzdelávať. Samozrejme, okrem toho sledujem, čo sa deje v školstve, to znamená rozličné zmeny zákonov alebo všetké koncepcie nové a tak ďalej. No je toho veľa, čo treba urobiť. A čo vás ešte stále drží pri tejto práci? Možno ma drží nádej a zároveň presvedčenie, že človek musí odovzdať to, čo je v ňom, aby pomohol tým druhým ľuďom, aby dokázali žiť, aby dokázali nájsť v sebe také hodnoty, ktoré ich vedú dopredu, aby nevyhoreli, aby nestratili motiváciu, aby nestratili nádej v to, že môže pomôcť druhému človeku. A to je jedno na akej úrovni. Ja som bol dekanom 2 funkčné obdobia pedagogickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a on bol v tom čase dekanom lekárskej fakulty tu v Martine, tak sme mali samozrejme veľmi veľa spoločných stretnutí, sedení, hádok, tých všelijakých problémov, ktoré vysoké školstvo malo a má dodnes vlastne. Takže čo je dôležité, rozumeli sme si ľudsky. To nebolo vždy ľahké, lebo keď máte 12 alebo koľko fakult a každý má svoje záujmy, aj matematicko-fyzikálne, aj manažer aj a tak ďalej, tak nie je to ľahké dať dohromady a zladiť tie záujmy alebo bojovať za jednotné, za nejakú dobrú vec.
A toto je také vzácne, ten pán primátor, že vždycky sme si rozumeli. Už sú veľmi chorí, to sú už 80-tníci, 11 nás je a ostatní sú rodinní príslušníci. Celého Slovenska, áno. Ja vám želám len pevné zdravie, veľa šťastia. No a aby boli ešte aj ďalšie také okruhé výročia, na ktorých sa stretnete. Na bambuskách sa vyučuje aj počas letných prázdnin. V striedi komunitného centra sa často po širokom okolí ozýva hra na hudobné nástroje a veselý spev. Na vyučovanie počas letných prázdnin by sa asi deti nahovoriť nedali, no nájdu sa dobrovoľne aj takí, ktorí sa na hodiny hudby či spevu tešia aj počas tohto voľného obdobia. Mne ako takému zapálenému učiteľovi je ľúto, keby tie deti zabudli počas prázdnin, čo sa naučili cez školský rok, takže budem tu chodievať, tak keď sa mi bude dať aj cez prázdniny, aby sme udržovali to, čo sme sa naučili a vylepšovali to a v budúcom školskom roku, aby sme ešte lepšie hrali, lepšie umelecké diela tvorili a aby to všetko fungovalo. Začíname od Cčka. Fko, nie, tam sa Fisko, už je Fko. Deti z bambusiek sú žiakmi základnej umeleckej školy v Martine a zároveň sú členmi umeleckého zoskupenia Fénix, v ktorom pôsobia aj deti z detských domovov Nicpali a Martin. Vzájomná spolupráca učiteľa a detí funguje počas leta pohodovo a bez problémov. Cez prázdniny je to také voľnejšie, samozrejme, prispôsobím sa ja aj im, niektorí idú na plavareň, ja neviem presne povedať, že kedy prídem, koľko sa zdržím a tak, takže je to na dohode, ale tým, že tu tie deti všetky bývajú a tešia sa, chcú, s rodičmi veľmi dobre spolupracujem, takže vždy prídem, iba zavolám, nakúknem alebo zaklopem na dvere, oni mi otvoria, dohodnem sa, že ideme hrať, oni povedia, že super, takže není s tým problém žiadny. Ako hodnotíš, že máte školu aj cez prázdniny? No, to nevadí práve, že je to dobré, aby sme sa zlepšovali a máme čo doháňať ešte stále. No, som rád, že som tu a naučím sa hrať na bicích, zvonkohre. Máme dobrého pána učiteľa, ktorý má dobrú trpezlivosť. Prišiel som sem kresliť a kreslím naše umelecké zoskupenie Fénix a prišiel som sa tu aj učiť a mám sa tu dobre. Aké pesničky už vieš zahrať na flaute? Viem hrať Tri oriešky pre Popolušku, potom Dvojhlasne hráme s Tomášom. Kreslím tu, hrám na zobcovej flaute a je mi tu dobre. Čo dneska kreslíš? No, umelecké zoskupenie Fénix a hudobné nástroje. Mám tu kamarátov a pána učiteľa Milana Michielca. Hra na hudobné nástroje a spev pre talentované deti veľmi veľa znamená. Obetavý a trpezlivý učiteľ sa ich snaží všetko naučiť. Podľa slov Milana Michalca, niektoré deti zvládli učivom, ktoré sa preberá bežne 3 roky za jediný rok. Spoločne chodia vystupovať na rôzne kultúrne podujatia, napríklad do domovov sociálnych služieb, ale aj na mestský úrad. Ja som sám prekvapený, že ako vynikajúco to prebieha. Naozaj spolupráca s deťmi je
priam ideálna. Deti sú zlaté, šikovné, snažia sa, je to pre nich dôležité, nie je to pre nich iba nejaký krúžok taký ako na zábavu, ale naozaj vidím aj v ich tvárach, aj v tom, ako sa snažia, ako nechýbajú na hodinách, že je to taká aktivita, ktorá ich naplňa. Ak chcete spoznať dušu národa, musíte poznať jeho pieseň. S týmto motom sa už po 7 raz konalo podujatie Posolstvo piesní Slovensku a svetu. Všetko to prebiehalo v sobotu na pravé poludnie na Sklabinskom hrade a spolu so seniormi prišla Posolstvo piesní do sveta šíriť aj mnohým stále známa slovenská herečka a recitátorka Ida Rapajčová. Podujatie, za ktorého myšlienkou stojí významný slovenský scénograf, pedagóg, etnograf, dramaturg, scenárista a režisér William Gruska, sa konalo pri príležitosti výročia príchodu slovenských vierozvescov svätých Cyrila a Metoda na Veľkú Moravu. Spievalo sa nám veľmi dobre a sme radi, že sme sa zúčastnili tu nám medzi všetkými. Veľmi rada som sem prišla, bola som tu aj minule. Veľká účasť bola minulé, toho roku je menšia účasť, ale skutočne stojí to za to. Tu na tomto krásnom Turčianskom hrade s Sklabinskom je to niečo prekrásne. A vy viete, prečo ste sa stretli práve tu? Stretli sme sa, aby sme sa medzi sebou navzájom znova uctili, znova si pripomenuli naše krásne piesne a sme veľmi radi, že sa tohoto môžeme zúčastniť. Medzi účastníkmi, ktorí neváhali merať cestu na Sklabinský hrad a podporiť túto unikátnu myšlienku, boli členovia turčianskych folklórnych súborov. Medzi nimi nechýbala ani mnohým stále známa slovenská divadelná a filmová herečka či recitátorka Ida Rapajčová, ktorá, ako sama prezradila, takéto pozvanie sa neodmieta. No kamaráti, priatelia, Vilko Gruska zdvihne telefón a ja letím. Nevadilo, že až sem, takto vysoko na Sklabinský? Trošku ďaleko, je už to na môj vek, som najprv nechcela, ale potom mi to nedalo. A teraz, keď už je potom, keď ste si už zaspievali... Ideme do kultúrneho domu, zajtra som tu ešte aj prespím. Už keď som tu, tak som tu, je tu krásne, nádherné počasie. Tak. Ale ktorá je taká vaša srdcovka? Tu žiaľ nespievali. Práve som to Vilkovi povedala, Gruskovi, letela kačička divoká. To je krásna piesň. Ale tak Slovensko má kopu pekných piesní, takže je z čoho vybrať. Boli sme oslovení, už sme tu na boli, keď to začínalo. No a teraz po toľkých rokoch, neviem presne, kedy to bolo, ale sme sa nechali prehovoriť a prišli sme. To je nápad. To sa môže narodiť len v múdrej hlave, ako má Vilo Gruska. Už roky láka návštevníkov do neďalekého Podhradia doslova krása kvetov, akú inde tak ľahko nenajdu. A my s našou kamerou sme sa nechali zlákať tiež. Obec Podhradie v spolupráci s občianskym združením Kvet Podhradia opäť zorganizovali už tradičnú výstavu, pri ktorej sem každoročne zavíta nemalo návštevníkov z blízka i širokého okolia. Tohto roku máme už 16. ročník, ak nerátam nultý, ktorý bol taký prípravný, takže celkovo by to bolo 17, ale my rátame 16. ročník a našim cieľom je zabaviť našich občanov, hostí a návštevníkov. Kvet Podhradia je hlavne o výstave kvetov,
to je ako jeho úplne základná vec, ale kvetov málo pestovateľov, čiže tých ľudí, ktorí si doma dopestujú tie kvetočky, potom si to v tom parku naranžujú a vlastne ten park, jedna časť parku je súťažná. Návštevníci tak majú v rámci každoročnej výstavy možnosť rozhodnúť aj o najkrajších vystavených kvetoch. Účastníci, ktorí prídu, aj diváci, aj proste návštevníci, dostanú potom hlasovacie lístky a obodujú tie aranžmány, ktoré sa im páčia. No a na konci výstavy, na konci dňa potom vlastne je vyhlásený ako keby víťaz, alebo teda najkrajší aranžmán, alebo najkrajšie kvety. Výber rozhodne nebol jednoduchý. Všade to žiarilo pestrými farbami. Je to sezóna letničiek, keby som to takto zjednodušil, tak sú to tie letničkové kvety, čiže nejaké muškáty, petúnie, tie rôzne parkové rastliny, nejaké begónky napríklad, hej, aksamietnice a takéto druhy tých letničiek, pretože tie letničky majú výrazné farby, veľké kvety, ako množstvo kvetov a tým sú zaujímavé. Okrem kvetov pochopiteľne nechýbal ani bohatý sprievodný program, či už v podobe vystúpení alebo jarmoku ľudových remesiel. Vystupujú rôzne kultúrne súbory z Podhradia aj z okolitých regiónov, deti z materskej škôlky. Samozrejme, ten súťažný park je plný predajných stánkov, ale aj občerstvenia, či už guľášov, alebo iných jedál, nápojov. Výstava Kvet Podhradia vznikla ako jednoduchá myšlienka, pri ktorej zrode stáli dve dámy. Jedna dáma sa volá pani Vierka Maňková. Ona pestovala, a ešte pestuje fuchsie, ale predtým tak trošku o väčšom ich pestovala. A druhá dáma bola moja manželka, alebo teda ešte stále je moja manželka. A oni sa na jednom takom rodinnom stretnutí rozprávali o kvetoch a o tom, že by teda možno, že stálo za úvahu rozmýšľať o nejakom takom, o nejakej takej výstavke kvetov. Neskôr sa k výstave pridávalo čoraz viac ľudí, až kým sa z nej nestalo podujatie, aké návštevníci poznajú dnes. Pri príprave tejto výstavy sa zapája dosť veľký počet ľudí z obce. A to je podľa môjho názoru úplne super, pretože tí ľudia zase sa vracajú k takým tým spoločným, družným prácam, ako keby, ktoré sú dobrovoľné, hej, nie sú za účelom dosiahnutia zisku, ale skôr tá prezentácia obce. Podieľa sa na príprave tejto akcie okolo 150 ľudí, občanov, obce. Celkový počet občanov je 660, takže my všetku tú pomoci vážime, ďakujeme im. Tradícia podujatia tu bude žiť aj naďalej, a tak sa nadšenci môžu už teraz tešiť na ďalšie ročníky. Robíme to preto, aby ľudia z okolia prišli, odýchli si, aby si nakúpili, pohovorili a aby bola dobrá atmosféra. Presne tak, ako minulý rok sľúbili, takmer do roka a do dňa sa stretli opäť a v početnejšej zostave. Reč je o organizátoroch hokejbalového memoriálu, ktorý sa konal počas dvoch dní na ihrisku pri Sokolovni a ktorým si prišli desiatky hráčov, ale aj rodinných príslušníkov či priateľov zaspomínať na skvelého chalana Juraja Zonzela, ktorý odišiel veľmi skoro. Bol to výborný človek, skvelý kamarát, ktorý nikdy neodmietol pomoc inému a jednou z jeho vášní bol hokejbal. Aj týmito slovami si na svojho dobrého kamaráta zaspomínali organizátori memoriálu. On aj hrával hokejbal aktívne, aj tak, len potom mu to zdravie nedovolilo, bohužiaľ. Na základe toho on sám chcel organizovať takéto turnaje, takéto podujatia, len urobil jeden ročník a žiaľ Bohu sa stalo to, čo sa stalo, že nás opustil. Tak na jeho počas potom sme sa toho chytili my a začali sme to my robiť. Chceme si tak troška zaspomínať na ňoho, aby sme si uctili jeho pamiatku. Prvade ten chal mal veľmi ťažký osud a na to, koľko mal veľmi malo rokov, prežil to strašne veľa. A on bol jeden z tých prvých, ktorý takéto turnaje organizoval. Sice to bol len na škole, taký školský, taký ako medzi chlapcami z ulic. A on nás tam pozval a potom sa celé nejakou takou tradíciou, a keď nás bohužiaľ pustil, tak tu s kolegom Michalom Fabušom sa rozhodli, že treba pokračovať určite takýchto vecí a musíme sa stretávať a treba si zaspomínať na tých ľudí, ktorí zbožia nie sú medzi nami. A pozvanie na turnaj s takouto myšlienkou sa rozhodne neodmieta. Dôkazom je aj fakt, že prítomné neboli len domáce mužstva či mužstva z blízkeho okolia, ale prišli aj hráči z Bytče či Banskej Bystrice. Je to pre nás česť, aby sme si uctili, aby sa to rozšírilo ďalej. Postupom času budeme možno aj oslovovať nejaké iné mužstva z iných krajov, čo sa týka ďalej, ako je tunak stred. Takže tak uvidíme, čo to bude ďalej. Možno to svedčí o tom, že tí ľudia majú, alebo tie mužstva majú záujem o ten šport. A možno tá myšlienka, že to nie je nejaký turnaj, že si niekto vymyslel a že to je taký memoriál,
tak ich asi tak prinútilo prísť, alebo chceli prísť na takýto turnaj a sami si uctiť našho kamaráta. My na tomto turnaji máme aj tak netradične v roli rozhodcu, teda netradične pre nás všetkých, aj Peťa Jurošeka. A teda zaujíma nás, prečo si prišiel? Prečo si sa rozhodol, že sa podujmeš tejto úlohy? Tak ja som si sem prišiel v prvom rade zahrať s kamarátmi a vlastne k tomu pískaniu som sa dostal tak celkom náhodou. Oslovili ma, že či si nezapískam, tak som povedal, že hej. A čo sa týka turnaja, tak Jurko Zonzel bol skvelý chlapec, ktorý toho aj pre hokejbal spravil veľa a aj touto cestou som si chcel uctiť jeho pamiatku, tak ako vlastne všetci prítomní na tomto turnaji. Vieme to vnímaš tak ako my všetci, že je to naozaj nádherné, že prišlo toľko ľudí. Áno, určite, hej. Tento turnaj síce je iba v Plienkach, je to druhý ročník, ale ako našlo si sem cestu veľa mustiev aj z iných miest a určite aj za organizačný tým sme veľmi radi, že sa to podarilo zorganizovať na takejto úrovni. Povedzme ešte, ako sa cítiš teda v tej roli rozhodcu? A tak je to pre mňa niečo nové, lebo nepískal som pekne veľa rokov, ale zase myslím si, že tie skúsenosti na to mám, aby som s tou pišťalkou zvládol behať na ihrisku. Jedným z dôležitých účastníkov turnaja bola aj mužstvo Jurko Team. Zložené bolo z najlepších kamarátov Juraja Zonzela, pre ktorých však nebolo víťazstvo tým najpodstatnejším. Hlavne chceli, aby bol tam hore spokojný on. Ten tým je v podstate môj, ja som ho založil na základe toho, že on bol veľmi náš dobrý kamarát. Keby je tu medzi nami, tak on by bol veľmi rád, keby on môže s nami hrať. V prvom rade prišli sme si zaspomínať. A ako, nie že vyhrať, treba proste, treba to brať s úsmevom a treba si ho. Netreba si prvať urobiť hambu tu nejakú a treba, ako aby bol aj on, ore sa kúzal na nás a bol na nás hrdý. Výťazom memoriálu sa v tomto prípade stal jednoznačne úplne každý, kto na turnaj meral cestu, či už v pozícii hráča alebo diváka a uctil si pamiatku mladého človeka. Herne sa však najviac darilo hráčom mužstva Výber sveta, ktorým bol v nedeľu podvečer odovzdaný víťazný pohár. Roky plynú, no láska ostáva. Aj pod týmto heslom sa v obci Slovanské Pravno vo veľkom oslávilo 70. výročie futbalu. Futbalový štadión v Slovenskom Právne zaplnili praví nadšenci domáceho futbalu, ktorí si nenechali ujsť príležitosť spoločne osláviť významné výročie. Náš futbalový klub oslavuje 70. výročie založenia klubu, čo je od roku 1949, kedy bol prvýkrát organizovaný futbal v obci. Tak sme sa rozhodli uctiť toto výročie a zorganizovať nejaké takéto menšiu oslavu pri príležitosti toho 70. výročia. Súčasťou oslav boli rôzne súťaže, odozdávania cien a nechýbali dokonca ani významní hostia. No bolo to najmä o futbalových zápasoch, ktorých prebehlo niekoľko. Všetkých mužstiev, ktoré máme momentálne organizované v našom mužstve, to sú mladší žiaci, dorastenci a mužstvo dospelých. A podarilo sa nám sem dotiahnuť takých známych osobností internacionály Slovenska, čo sa vyslúžili futbalisti ako Dušan Titel, Ladislav Pecko a ďalší. Futbal v Slovenskom Právne má za sebou poriadnu históriu, najmä viacero významných okamihov, na ktoré sa bude ešte dlho spomínať. Za tých 70 rokov, ja som pri futbale 14 rokov, takže tú bližšiu históriu ovládam, tú staršiu až tak moc nie, ale viem, že v 94. roku bolo postup mužstva mužov do prvej triedy, kde sa udržali 6 rokov, v roku 2000 vypadli do druhej triedy a teraz sa nám vlastne minulé sezóne po 19 rokoch podarilo znovu postúpiť do prvej triedy. Futbalu sa tu venujú aj mladší hráči, z ktorých si v obci formujú budúcich reprezentantov. Pracujeme tu s mládežou, kde mali tiež veľké úspechy. Dorastenci hrali dvakrát do majstra okresu. U nás v Turčianskom futbalovom zväze žiaci boli dvakrát víťazi. Takže budujeme vlastne futbalistov na vlastnej základni, a ktorí prechádzajú pomaly do mužskej kategórie. Tento šport má v obci aj mnoho skalných fanúšikov, ktorí si nenechajú ujsť nie jeden zápas. Je na vzraste záujem o futbal u nás v obci. Bolo to vidieť aj na poslednom zápase, keď mali muži, keď postupovali, že sme tu mali asi 300 ľudí. To už dlho tu nebolo také. Takže predpokladám, že tá návštevnosť bude pokračovať aj v budúcej sezóne. A vieme, registrujeme to aj v Turcii, že ľudia sledujú futbal, pýtajú sa o úspechoch, že čo ďalej a tak, takže je to, myslím si, že je to na zostupe znova po dlhých rokoch. Slovenské Právno chce zostať futbalu verné i naďalej. Veria v ďalšie mnohé úspechy, ktoré ešte len prídu, aby tak bolo opäť na čo s hrdosťou spomínať. Dúfajme, že tá história bude pokračovať minimálne ďalších 70 rokov, aby sa potom mohla znova robiť ďalšia oslava pri nejakej príležitosti.
Milí diváci, a touto informáciou sme naše stredajšie spravodajstvo ukončili. Ja ďakujem za vašu pozornosť a pevne verím, že vašim spoločníkom budeme opäť v piatok. Dovtedy vám želám len to krásne a dovidenia.